Keď sa ma na to pýtali, som to definoval tak, že v prípade Roberta Fica ide o kombináciu cynického sadistu a ekonomického hlupáka. Pretože neviem si predstaviť, kto iný, kto pri zmysloch by dokázal vlastne zareagovať takým spôsobom, že ľuďom, ktorí najviac trpia, ktorí potrebujú tú elektrickú energiu kvôli tomu, že doslova do písmena mrznú, kvôli tomu, že Rusi bombardujú energetický sektor na Ukrajine, tak ten Fico im vlastne v tom najhoršom im to ešte úplne vypne. Že to je jediný človek, ktorý je sadista a rád pozerá na ľudí, ktorí trpia, toto dokáže spraviť. A on je taký cynický, že nielen, že sa tým ešte chváli, ale dokonca som počul jeho podpredsedu Tibora Gašpara, ktorý povedal, že teraz je taký správny čas na tých Ukrajincov tlačiť, lebo teraz mrznú. Ako to je neuveriteľné. Čiže cynickí sadisti, no a ekonomickí hlupáci, lebo samozrejme, že my tú elektrickú energiu nedávame zadarmo. My tú elektrickú energiu na Ukrajinu predávame. A teraz tí Ukrajinci kupujú tú energiu, lebo v tomto prípade hovoríme o tých núdzových dodávkach, ale úplne prirodzene, keď im odmietneme dávať núdzové dodávky, keď to súrne potrebujú, tak prečo by potom od nás kupovali štandardne ekonomicky tú elektrickú energiu, keď ju môžu kupovať od iných krajín? Takže tento cynický sadizmus zároveň spôsobí výpadky vo výške stoviek miliónov eur pre slovenský štátny rozpočet. A dokonca ešte aj tí Maďari, ktorí sú mimochodom, my sme čistý producent elektrickej energie, to znamená, my vyrobíme viacej, ako spotrebujeme, ale Maďari vyrobia menej, ako spotrebujú, čiže oni nakupujú a napriek tomu, že nakupujú, tak to predávajú na Ukrajinu, lebo je to pre nich zjavne ekonomicky výhodné. Tak ešte aj tí povedali, že tak budú viacej nakupovať a budú viacej predávať na Ukrajinu, lebo stále na tom budú zarábať, keď Slováci im vyprázdnia trh. To je ako naozaj, že ten Robert Fico, on musí mať už nejaký vážny problém. Tých 850 psychiatrov a psychológov sa nemohlo myliť, lebo už takéto kroky, že robí, to už je naozaj na nepochopenie.